žihadlo vyťahne, tak s ním sa vyťahnú nejaké dôležité orgány ešte? Normálne, aké vnútornosti to vytrhneš. A včela zomrie, ale sú prípady, že kde bolo sledované, že dokázala ešte týždeň prežiť. Takže dokáže niekoľko dní ešte žiť. Že nezomrie ona hneď a teraz vyťahlo mi to, vyplo ma. Nie, ona odlieta. To aj vidíš, bodne ťa odletí. Že ešte môže makať. Ešte chvíľku je, ale ona potom to zomrie. Takže bolo to ako pozorované. No. A s osami majú aký vzťah včely? No, osy im robia zle. Sú také Kradnú im med v jednom období. Zober, že je také obdobie, že sa ochladí, včely toľko nelietajú, ale osy ešte lietajú. Takže osy normálne do úla, lebo tedy nemáš, keď máš chladno, tak ti tie strážky nejdú po nich? Ale ona ti nebude strážiť letáč, keď je chladno. Vieš, ona bude vnútri, lebo je zima. Ona tam zase nezmrzne, vieš, není blbá. Tak oni sa stiahnu ako keby do toho úla a keď tá osa tam príde a z kraja. Dobrá, v sezóne, keď je tam ten letáč, tak... V sezóne skúšajú aj sršne naše, aj osy, ale takto tam vtedy sú strážky, nedovolia. A normálne, že stoja vonku. Ide po nej. Aj keď priletuje včela, tak normálne takto prichádza kontrola. A kontrola, akože či si naša, a keby cudzia včela priletí, tak vedia? Môžu ju odplašiť alebo zabiť cudziu včelu, susednú, ale sú prípady, kedy pustia susednú včelu. Trošku podplatia. Je to tak, je to naozaj tak. Fakt to, že môže ho uplatiť, že ukáže mu, že nesem nektár a môže ťa strážkyňa pustiť.